Tak vítajte na prvej jazde s Volvom XC90. Automobilka Volvo to urobila veľmi premyslene, pretože s prvou generáciou prišla v roku 2002 a ďalšia generácia po tých rôznych obmenách prichádza až teraz. To znamená, že ten rozdiel musí byť vidieť na prvý pohľad a to je také rafinované, že jednoducho teraz sa cítim oproti predchádzajúcej XC90-ke. Dá sa povedať, že je unesený. A dokonca tolerujem aj tento volant, ktorý vyzerá ako fiaťácky. Včera som vyskúšal T6, D5 a na dnešný deň som si nechal hybridnú verziu, ktorá je v podstate plug-in hybridom. Mal by som mať naplno nabité baterky a zmením si ten jazdný režim. Vyberiem si jeden z tých, ktoré sú tu, na hybridný alebo dokonca na elektrický. Vyberám si elektrický režim. No a na elektrickú energiu sa v tejto chvíli pohýnam. Je to jedno z tých SUV-čiek, ktoré by malo na čisto elektrický pohon s plným nabitím prejsť 40 km, čo nie je málo v mestskej premávke. No a samozrejme, batérie aj elektromotory sú tu na to, aby pomáhali spaľovaciemu motoru alebo celému tomu systému dosiahnuť výkon až 400 konských síl. Vyskúšal som si dve verzie, spomínanú T6 aj D5. Diesel má zvukový prejav v horných otáčkach skoro ako benzín. Prišla mi to taká fajn verzia, ale jeho 225 koní v tak obrovskom aute zaniká, najmä ak si predtým vyskúšate vyše 300 koňovú preplňanú benzínovú verziu. No ako sa všade písalo, sú tu len štvorvalcové motory. Ak je pod kapotou štvorvalec, tak musí mať na pomoc elektromotory, aby sa to tvárilo ako klasická V8. No a v hybride je na výber v jazdnom režime niekoľko možností. Bude tu špeciálny režim all-wheel drive, alebo špeciálne hybridný režim, čisto elektrický, s ktorým sa dá ísť aj 100 km rýchlosťou na elektrickú energiu. Alebo je tu hybridný režim, no alebo potom je tu aj režim Power, ktorý je orientovaný na športovú jazdu. Ja si ho tam prepnem a hneď za tunelom sa pokúsime vyskúšať 400 konských síl, ktoré má T8. A teraz asi najlepšie v tuneli vidíte okolo mňa systém displejov, tú výraznú, najväčšiu inováciu vo Volve. Takto si predstavujem auto v budúcnosti, alebo teda už prítomnosti. Takto zvládnuté displeje, čitateľné. Je to lákavé najmä pre tých, ktorí majú radi tablety, majú radi tú novú techniku, ale všetko je neurobené pre vonkajší efekt, ale je to tu usporiadané veľmi dobre a funguje to tak, ako si predstavujem. A toto je v podstate ten záťah 400 konských síl. Opäť tu máme ďalší tunel. Áno, čo sa týka motorizácie, tak vo Volvo XC90 by mi asi najviac vyhovoval hybrid, lebo tých 400 koní už takých, že áno, hýbe sa to. Ja som tú spotrebu hybridnú dal na 9,4 litra a pritom s pomocou elektromotorov a nabitých batérií by to malo zvládnuť tých prvých 100 km do 3 litrov. Tak toto je fajn hybrid, keď má takúto zvukovú kulisu. Po stránke jazdy, teda čo sa týka dynamiky a zvukovej kulisy, ani necítim, že jazdím v hybride. Pochopiteľne nemal by sa človek za jazdy s ničím zabávať. A už keď sa zabáva, tak by to malo byť čo najjednoduchšie, najintuitívnejšie. Čiže aj to prepínanie zobrazovania displeja ide celkom v poriadku. A ak sa tam nepozerám na navigáciu, tak ju vidím na head-up displeji. Apropo, tento head-up displej v podstate automobilke Volvo celkom vyšiel. Má dobré zobrazenie aj na slnku. Jazdili sme už aj včera večer pri západe slnka. Teraz to bude pekne počuť, ako to zľahučka preradí. Keď vstúpim na to, tak hybrid doslova letí dopredu. A veľké spätné zrkadlá. To sa mi páči, to je tá automobilová klasika. To znamená, nezacláňajú mi tu masívne stĺpiky, ale mám pekne vykrojené okno, veľké spätné zrkadlá. Jazdíme na vankúšoch na pneumatickom podvozku, ktorý možno zdvíhať, ale ten by mohol byť trochu taký
taký mekší, plavnejší. Niekedy tie spoje ciest 21 palcových kolesách už tak odznievajú dosť tvrdo. Volvo urobilo prvý SUV hybrid a myslím, že tá hybridná technológia je tu vsadená dobre. Môžeme to už porovnávať s konkurenciou. Páči sa mi spätná väzba, tá odozva a hlavne je tu jedna dôležitá funkcia. A to je režim safe, kedy je prioritou šetrenie batérií a ich nabíjanie. Napríklad, keď idem po diaľnici dole z kopcov, tak to si to môže manažovať podobne ako v Porsche Panamera e-hybrid, ktoré je tiež vlastne plug-in hybridné auto. A môžem docieliť to, že prídem opäť do mesta, mám relatívne nabité batérie a stále môžem jazdiť na čisto elektrický režim, to znamená Pure Eco Drive. Ešte nám ostáva povedať si, ako je to so sedením na druhom rade a treťom rade sedadiel. Všetky tri sú samostatne posuvné, majú možnosť individuálneho nastavovania sklonu operadla. Podlaha za prednými sedadlami je pomerne hlboká, čiže dá sa tu celkom pohodlne sedieť. Stredné sedadlo nie je tak široké ako tie krajné. A čo ma zaujíma, sú sedadlá v treťom rade, či tu nie sú úplne len na ozdobu. Automobilka tvrdí, že by sa tam mali posadiť osoby, ktoré majú výšku 170 cm. Takže hovoria o mne. Na prístup dozadu bolo zvolené takéto sťabiež planetové odsúvanie sedadla. To znamená, že sa sem dá pomerne ľahko nastúpiť. A je to tu celkom hlboké, čiže nohy je kde dať lepšie ako v Prius Plus. To zmyslom, toto nie je úplne zlé. Aj na takú kratšiu cestu dospeláci úplne bez problémov.